Ja som takéto niečo pri stole ešte nezažil. Fuj. Vo vnútri stejku, jak na bytunku. Preglgala, však celá zbledla, cipána, však to nenormálne bola, čo to som ani nevidela. Možno je tehotná. Ja som to neviem, čo povedať. Tá bledo vyzerala, dosť bledo. Jak bym bledol. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.